Vítam vás u, nie videa, ale roleplayu, lebo dnes to bude roleplay z Brookhavenu a idem na to. Odseknem sa. Počkaj, ja to zastopnem. Tak, hen tam by mal byť objednaný môj hotel. No, hen toto na neon. Mám iný hotel. Tento, počkať, čo? Počkať, čo? Jakže vyprodáno? A dosť, už si ten robil si... Vedia. Veď mne už to strhlo z účtu. Vieš... Čo? A dosť. Tak ja si tu objednám iný, toto k dom, hen tam, si môžem toto, že si môžem vybrať dom, snad tam bude. Ja nepôjdem do tejto bohatskej štvrte, lebo ja som to v tejto, ježiši, prepáčte, hospital, ja som to v tejto... dedine alebo meste Nový. Ty vole. 4 hodiny cesta od Livetopie. To bolo akože celá akože dosť. 4 hodiny som musel jazdiť. Tak môžem si toto vybrať. Že aký dom zaplatím. Ktorý je taký pekný. Ale ja moc peniazy nemám, takže ja si tu nebudem moc vyberať nejaký ultra luxusný. Toto je taký začiatočnícky, tak tento kúpim. Ty vole, ten nie je moc drahý. Iba 10 tisíc, tak ja im to pošlem na ten mobil. Tak, už si to mám zaplatené. Auto si dám do garáže. Ty vole, ono je to nejaké hrozavé. No nevadí. Tak, zamknem si auto. A idem donútra. No, už je televízia nič moc. Na krabiciach, to som si stihol objednať. No, aspoň niečo. Tu mám nejakú televíziu, umývadlo. Pizza, to som si ja neodbiednal. To bolo ladnička. To je skrýna, to není ladnička. Chvala Bohu. Počkajte, čo? Ja v tomto dobe nemám ladničku. Vonku prší, no. Toto mám trezor, tam mám moje peniaze, aj keď nejaké mám tuto. Moje kapsy. Toto mám dieru na strope, takže tu... Ja tu mám teda zo... I vole, prečo tu mám všade diery na strope, veď to tu chudobné. No to je taký mrazák. Mám veci, ja si moc teraz toho nemôžem dovoliť, lebo som tuto čiatočník. No, takže nič moc, ale potom si kúpim lepší dom určite. Určite si kúpim lepší dom. Chcem sa pozrieť ešte na záhradu. Ukáž, no bazén, ale to ešte nebudem odokrývať. A kosačka, môžem pokosiť. Nejaká búda, ty bolo tie auta, no asi. Aspoň mi tu nebude prešať. No ja tu mám všade zíry. Veď ja mám zíru aj v tom autánku. Niekto mi zazvonil na barák. Kto zvoní? Niekto by zmodil, počul som to až sem. No, čo je? Čo je? Si ma zazvonila a utekla. Čo tu chceš ty? Máš nejaký... Tak nemám, dobre. Yes. No tak poď domútra. No, adoptoval som si tu rovno aj dieťa. No poď.
Ešte čo dám, dám mu pizzu. Na túto give. No, snáď tú pizzu máš, no máj. Tak, ja si tu počúvala trošku. Je, to je krásny pohľad. No a to chcem prepnúť. Ty vole, ja neznášam. Jo, Survivor. No tak to som rád, že mi ďakuješ. Je, je šťastná. Tak to som aj ja šťastná, že si šťastná. No, kľudne sa tu porozhlednie, nebo ja pôjdem s tebou. Tuto mám trezor. Ti dám aj nejaké peniaze. Ukáž. Dám ti aj peniaze. Hej. Stovku ti dám. Ja toho nemôžem teraz moc dávať, lebo moc nemám. Dám ti aj mobil. No, tuto máš. Mobil, mám ich dva. Môj starý iPhone a môj nový iPhone. Tak nech sa páči, tu máš mobil. Môj starý iPhone. A to teraz má neotvár. Neotravuj. Tak, dobre, už som sa vytrel. Aj som spláchol. Telka tu furt ide, tak ja ju vypnem, lebo určite ešte nemám peniaze na elektrinu. Tak. Ujem si ruky. Prečo je alár? Niekto vykradol banku. Jo, dobre, dobre. Ja mám. Tuto zapálim krp. Tak, tuto môžem vyložiť oheň. Teda oheň. Drevo. A už sa stmieva. Tak. Ty si mi nejako vyrástla. Počúvaj. Ty si mi nejako vyrástla, nič. Poď. Zoberieme auto. Idem sa tu porozhlídnúť nad týmto mestom, lebo ho moc nepoznám. Som tu takto prvýkrát. Tak idem toto, že vraj by tu, sa tu mal nachádzať nejaké jazero. No teda. Som zvedavý. Dokonca jachta, fíj. To je noc, nie? Jen tam, že by mala byť šmiklávka. No, uvidíme. Tak. Toto je, čo je za veľkú horu? Mount Everest? Toto je menšie ako Mount Everest. Ty vole, som tu skoro narazil do stromu. No, hen tam sú farmy, tam si môžem kúpiť piť kone. Snad sa seba dobre postará tá holka. Tam je sama, toto je cintorín. To hore môže ísť. Aj dole? Divné. Dobre, tu hneď tam je farma. A dom na predaj, ale na ten ja nemám. Už som si kúpil jeden dom. Už mi zostalo iba, tuším, 10 tisíc alebo 20. Neviem teraz, kostol. Mám sa tu ešte pozrieť tuto na námestie. Neviem, také námestíčko maličké. Tuto je. Tuto je to hospitál. Neviem, prečo je to pomenované anglickými. Polície. No, tak asi. Ty vole! Au.